Tento citát ma zasiahol. Nemôžeš získať niečo lepšie bez toho, aby si niečo stratil. Chceš rásť? Chceš lepší vzťah, lepšie zdravie, viac peňazí? Ale čo? Si ochotný alebo ochotná sa vzdať? Áno, možno stratíš ľudí, stratíš pohodlie, stratíš nejaké peniaze. Ale to je cena, ktorú zaplatíš za to, aby si mohol alebo mohla žiť život svojich snov. Opýtaj sa, čo sa skutočne bojíš? To, že ťa budú súdiť? Že stratíš peniaze, stratíš nejakých ľudí? To, čo stratíš, nie je nikdy viac ako to, čo môžeš získať. Vieš, čo je skutočná najväčšia strata? Zostať uväznený vo verzii života, kde nie si spokojný, kde nie si radostný a nevieš sa skutočne tešiť zo života. Táto tvoja stará verzia už mala dávno zomrieť, aby tvoje pravé ja mohlo skutočne žiť a žiariť. Preto, ak máš teraz pred sebou nejakú výzvu alebo nejaké ťažké rozhodnutie, neboj sa, choď do toho, bude to dobré. Ulož si toto video, komentuj, milujem život a sleduj viac takýchto videí a viac inšpiratívneho obsahu.